práca so spätnou väzbou je hotová veda. A práve komunikácia je základ úspechu každej spoločnosti, či už pri komunikácii v rámci firmy, alebo pri komunikácii so zákazníkom. Pri spätnej väzbe získate veľké množstvo príbehov, situácií a možností, ako spoznať vašu zákaznícku skupinu a získate prehľad o tom, na čo reagujú, na čo nereagujú. Vďaka tomu dokážete svoj biznis škálovať a prispôsobovať. Hovorí sa, že pri rozhodovaní sa pozeráme, na čo reagujú iní, ako si vyberajú produkty a služby a pozeráme práve tie hodnotenia, čiže referencie a zákaznícke skúsenosti s daným produktom alebo službou. Práve tie referencie umožňujú ovplyvňovať vašich zákazníkov, tých aktívnych aj tých potenciálnych, a preto vám prinášame kurz, ktorý bude práve na toto zameraný a ktorý umožňuje tieto veci aktívne a strategicky nastavovať. Moje meno je Katarína Ďurčová a budujem značku Axim. Už 20 rokov sa hĺbim v oblasti marketingu a zaoberám sa budovaním značiek. Práve spätná väzba a komunikácia v rámci tímu i so zákazníkom je dôležitá na to, aby sa vám darilo budovať úžasnú značku, plnú ľudskosti, plnú autenticity a plné informácie, ktoré zaujímajú vašich zákazníkov. Moje meno je Imrich Koval, som business developer firmy Merineo a s našim spoločným tímom zabezpečujeme komplexný omnichannel rozvoj a marketing, mediálnu komunikáciu, inovácie a digitalizáciu pre malé a stredné firmy. Práve preto, že pracujeme s malými a strednými podnikateľmi a máme množstvo skúseností a množstvo inšpirácií, ako to robiť, ako to nerobiť, čo funguje a čo nefunguje, aké sú možnosti práce s tou spätnou väzbou, sme si pripravili pre vás kurz a referencie v marketingu, ktorý vás pozývame touto cestou sledovať. Budeme radi, keď nám na ňo dáte vašu spätnú väzbu.